To je fakt najhorší deň môjho života. Ale nie tak. No nie, je to tak. Tak veľmi som chcela, aby bol Jozef Hrnčiar normálny, čestný, poctivý chlap. Ale nie je. Sa to možno vysvetlí. Tam nie je čo vysvetľovať, Noro. Najhoršie na tom je, že ja som dcerou Jozefa Hrnčiara. A nech urobím čokoľvek, tak tá časť, ktorú do mňa dal, proste bude so mnou navždy. Aj keby som sa s ním do konca života nerozprávala, tak to nezmení fakt, že on je môj otec a môj otec je podvodník a klamár. Janka, spomínaš si, ako som ti hovoril, že som tvoj otec? Hej, bodaj by si mal pravdu. No, že je to tak. Čo? Áno, ja som tvoj otec. Noro, to nedáva žiadnu logiku. Ale dáva, počkaj, Janka, ja som sa kedysi volal Zima. A tvoja mama stále spomínala Zimu. Dobre, ale... No, kedysi som sa poznal s tvojou mamou, skrátka sme sa stretli a... A som tvoj otec. Noro, prestaň. Ja som ťa prosila, aby si mi toto nerobil, aby si mi neklamal, tak mi to nerobil. Počkaj, ja ti neklamem, počkaj. Dobre, tak... Tu je test otcovstva. Tvojim biologickým otcom som ja. Johanka. Toto má byť čo? Nejaký vtip? To si sfalšoval však? To je ako všetky tie tvoje certifikáty. Nie, nič som nesfalšoval, prosím ťa. Ja ti to viem aj dokázať. Ako? Tak si ho našiel. Áno, našiel. To som rada. Mami, ak ti je už lepšie, tak by sme sa mali porozprávať. No dobré. Tak mi povedz, čo ťa trápi. Poznáš tohto muža? A inak, ako zamestnanca tejto nemocnice. Stretla si sa s ním už niekedy predtým? Predtým? Možno, keď bol mladý? Tak... Áno, stretla. Mala si s ním niečo? Šilanka. Mama. Dáma. Takéto veci neprezrádza. Mami. Dobre, keď to musíš vedieť, tak... Áno, mala. Dobre, a... Je tam... Je tam šanca, že on by mohol... Že on by mohol byť... Noro mi dal ten najkrajší dar na svete. Teba. Je to tvoj otec. Prečo si mi nič nepovedal, Noro? Chcel som ti to povedať, ale... Ty si si vybrala pána Hrnčiara. A my sme úplne rozdielne typy a ja som ti to proste nechcel, som ti to ničiť. Vieš, čo ti poviem? Ty a pán Hrnčiar, čo máte spoločné? Obaja ste otrasní klamári, vypadni, Noro, v živote ťa už nechce vidieť. Týba, čo sa deje, Johana? Johana, čo sa stalo? Takže...